Samba bola úplne najlepšia na svete. Ako pre mňa. Mne sa to najviac páčilo zatiaľ doteraz. Tak samba vyšla. Ja mám rada aj latinsko-americké, aj štandardné tance a v tom nevidím nejaký... Neklam. Až také, no tak dobre sú tance, ktoré ma viacej bavia a menej, ale proste je to tak, že musíme všetky tance prejsť. Takže ona sa dokáže naučiť všetko pomerne rýchlo. Takže to je úplne jedno, či je to latina alebo štandard. Krokovú pamäť má veľmi dobrú, aj celkovo všetko, čo jej ukážem, tak cíti. No ty si zlatý. Tak musím niekedy klamať. Joj. Brúta, ale iné hrbata. Ináč, niečo mám rád. Hej. Si mám milé dievča. Neklam. Neklamem, tak. Furt len klamem, furt len klamem, ja neviem, čo mám veriť, čo nemám veriť. Vôbec neklamem. Ale nie, mám ťa rada ja. To bolo jaké úprimné. Mám ťa ja rada. Naozaj. Už vieme, že je to pár, ktorý bojuje s chronickým klamstvom. Ak sa niečo vymyslieť, sústrediť sa a furt smeje a robiť si so mňa srandu. Sa mám ona sústrediť. A ja mám hlavne problém, že ona sa mi furt smeje teraz na tréningu, ja furt neviem na čo, ty sa furt chichoceš. Ty hovoríš, že ja sa furt smejem a že nič nerobíme. Ja akože dosť sa smeješ, že zo začiatku si sa furt nesmiela, furt si varíš aký krok, línia, vyhačka, neviem čo. Trošku tak uvoľňujem už. Už sa uvoľnila, chvála Bohu, a už sa veľmi teší. teší. Trošku lepšie, áno. A stíhate vôbec trénovať, keď sa stále smejete? Ale inak trénujeme, naozaj makáme. Makáme, jasné. Len máme toho času menej, no. No tak ale čo máme robiť, ale snažíme sa. Existuje niečo, čo na Nelu zaberá, aby sa stále nesmiela? Jaj, no. Takto mám ja trénovať. Tak, čo zaberá na Nelu, tak ja som mi dneska takú peknú SMS-ku napísal. Dneska mi poslal krásnu správu. Že bude mať kedy tréning a že to zvládneme a že je najsuper tanečnica a veľmi sexy. Ale a keď niekedy človek musí zaklamať, aby pomohol pre prospech. Ježiš. Už je nám to jasné. Na Nelu platí klamstvo. Ale čo zaberá na Peťa? Čo platí na Peťa? Na Peťa neplatí nič, lebo Peťo je tu šéf. No, to je celkom dobrá odpoveď. Nela a Peter, a zase sme v obchode s polotovarmi. Tu bude nejaký úvod, tu potom zatancujú jednu stenu celkom slušne, tu bude nejaká dvíhačka, zase 8 taktov celkom slušne, no a tu bude nejaký záver. Čo mám povedať? Prichádzajú Nela Pocisková a Peter Modrovský. Dámy a páni, Jive! Hey, old friend, look back on those crazy clothes we wore. And it's fun to look back and to see it's all been done before. All those nights together are a special memory. And I can't wait for tomorrow, just as long as you're next to me. 'Cause it's so clear, every year we get stronger, stronger. What's gone is gone, the past is past. And the radio on and the hear the best on. I know I'm so far, but we've got so far to go. I know the road seems long, but I won't be long till time to go. So most days we take it fast, some nights some let it slow. I know we've gone so far, but baby, baby, we've got so far to go. Yeah, oh. I know we've come so far, but we've got so far to go. I know the road seems long, but it won't be long till time to go. So Nela Pocisková a Peter Modrovský. Niektorí vstali dokonca z osedadiel. To bol kmitočet večera, mám taký pocit. A vy ani zadýchanej nevyzeráte byť po takom ale výkone. sme. Hej? To sa ti znie. Ale musím zavolať asi Janovi Ďurovčíkovi, akože neviem, kam chodí kúpovať polotovary, ale evidentne ich nerozozná od hotového jedla.
Alebo možno vy mu neukážete na tréningu schválne, aby nevidel, ako to má vyzerať. A potom bol v očakávaní a v prekvapení, že ako to v nedeľu dopadne, nie? Presne tak, ako si povedal. Ale je to tak, že To druhé teda. To druhé. trénujeme hlavne v piatok a v sobotu a on to vidí v piatok do obeda, takže tam je ten problém. Lebo porad do krútky som mal pocit, že vy máte tak mierny fajron, že začínate prvý tréning asi, ako hovoríš, v piatok popoludní, tak na pol hoďku, nie? A... Nie, tak my sa naozaj snažíme, trénujeme každý deň, ale niekedy karta ide, niekedy nejde, takže my tak akože, keď nemáme taký správny deň, že všetky možné okolnosti sa dejú, tak... A prečo máte málo času potom? Ja mám v pohode čas len. A ja mám v pohode čas. No, ty nemáš v pohode čas. Lebo to znie ako dobrá výzva, že keby ste trénovali non-stop 7 dní v týždni, že čo by ste tu dali potom za tých minútu a pol? Podľa mňa by sme sa viacej mýlili, lebo čím sa viacej ľudia učia, tým viacej zabúdajú. Tak ste našli svoj systém, to je dôležité. Ty tu máš dnes nejaký špeciálny fanklub? Áno, ja tu mám moje čajočky. Čaute, babi. Kolegyne Oni čajú. ma prišli podporiť, lebo asi im je smutno za mnou, lebo ja furt trénujem a nemôžem s nimi hrať, takže sú zlaté, že prišli. Momentálne hráš, aká to je farba? Ružová? Ružovú loptičku skákajúcu na parkete. No, tak kmitala som nestihal, len farbu som videl, ako ide okolo bielej košele. No, tak to bol jediný jive dnes večer, lebo iný jive už nebude. Áno. Využite tú možnosť hodnotiť jedinečný jive dnes večer v tomto šiestom. No ja musím povedať, že ste ma dostali. Konečne som videla tú uvoľnenosť, to, čo som stále doteraz vám vyčítala, to, že ste zručná, že máte techniku, to ste nám prezentovali od prvého kola. Ale stále mi tam chýbala tá vaša osoba, tá radosť toho a tentokrát som skutočne videla, že ste s pasiou a radosťou to odtančili tak, jak som tu zvykla na tie profesionálne tanečnice. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Tak to bola poklona. Na jedničku. Ďakujem. No, Kto bude ďalší, či ako... Toto nie je mi úžas, hej, tak to mám Pán definovať. predseda, kto? Dobre, môžem ja. Áno. Dobre. Ja rozmýšľam, že či si ty naozaj, Neluška moja, bola u tých Mázikových v tej špajzi. Bola som. Pravda. Bola som ma, A Evička. koľko? Eva ti určite dala aj 2 litre, lebo dneska opäť zas bolo kompletne všetko. Ona sa nalogala ženského temperamentu u Mázikových, hej? Áno. Neli, ja som spokojný, podľa mňa, lebo a dokonca dneska to nebola ani delená strava. Vieš, ty si alebo bola technická, alebo výrazová. Dneska to bolo kompletne naložený, nedietný tanier. No, možno aj preto sa mi to páčilo, že si sa ty nesnažila robiť erotickú mašinu. Hej? Že to bolo chutné, nežné, neliovské, no proste jive to bol, mladistvý, Ďakujem. pekný. Super, ďakujeme. Žaj je tanec mladých, to tam bolo. Mne sa strašne páči. To vidno, že Nelka ešte chodí do školy, ako nám ona na všetko pritakáva. Keď pán Bednárik povie, bola ste u Ale ja som raz Mázikov, počul, čo napila ste sa ja po- som raz Áno. počul, čo na chodbe hovorila. Čo som hovorila? Ni, to teraz je nabila No dobre. Nie, Nelka, naozaj, ja neviem, kto tu má s vami držať krok, to bolo výborné. Tie točenia, tie rýchlosti, krásna práca rúk. To je skoro až sa nedá povedať, čo na tom bolo špatne. To ako naozaj, keď už človek pozerá veľmi do detailu a už by vás porovnával s tanečnicami, tak samozrejme ten základný krok, tam treba nohy aj zavrieť, oni boli tak poskáchané ďaleko od seba, trošku ako polka, ale to je naozaj už len tak ako... Čo zase Und dazu chceš? bestellen Sie einen Kartoffelsalat, ja. Nein, ich bin Ďakujem hingerissen. Ja. Ďakujeme. Dankeschön. Mi nezbývá, než se vším, co tady bylo řečeno, souhlasit. Mě hlavně nadchl ten začátek, když jste tam měla to solo, to jsem si říkal, no pokud to Nela takhle vydrží do konce, tak já prostě nevím, co dám, ale nevydržela. Ten začátek, já jsem si takhle představoval celý jive. A Nelo, ty si potom ubrala To malo trošku. byť, že na začiatku som akože bláznivá, mladá. No tak si měla být bláznivá spontánna. celý jive, celý A potom jive už bláznivá, nemôžem, to protože už musím jive to jsou tancovať emoce, niečo. to prostě, to je předstihování, kdo více, jo? Ty si měla toho Peťu úplně položit na parket. Ale on ma práve, že akože dal do laty. Ne, položit na parket. Jenom chybičky. V džajvové předměně hodně pokrčená kolena. Tam musí dojít k tomu protažení té nohy.
To bylo dost viditelné a potom, když jste tam dělali těch hodně kopek, tak já bych si je představoval ještě ostřejší. Na mě to bylo docela málo, ale jinak to bylo opravdu skvělé, těžká choreografie, vynikající. Takže nakoniec dobre. Dobré! Super. Ja nechcem nejak predikovať, že kto dnes bude ako známkovať, ale vy máte v čísle v SMS-kovom 3 deviny, to je také celkom sympatické na súťaž v Let's Dance, takže ako by sme teraz bodovali, že to hovorím za porodcov, 9, 9, 9, 0. Nela Pocisková, Peter Modrovský. Ďakujeme. Tretí pár dnešného večera, tohto kola. A tancovali počas piesne Come So Far, Got So Far To Go, ktorá zaznela vo filme aj v muzikáli Hairspray a dnes večer si ju spoločne zaspievali Nataša Džunková, Katka Sečkárová a Karolina Majerníková. Tu sú ešte spomalené zábery práve tej hyperaktívnej časti, ktorá sa aj pánovi Chlopčíkovi veľmi páčila. Vy môžete posielať SMS-ky na spomínané štvorčíslie. Áno, Nela ešte džemuje a myslím, že rovnaké v nálade sa dostávajú aj do zákulisia. Áno, už sú v zákulisí, boli to veľmi vydarené, spomalené zábery. Deti, jesť. Tak. No, videli ste spomalené zábery? Bohužiaľ nie, no. To bolo zo začiatku, kde ty si šialená a Peťo vzadu spomalene, že... Bolo to veľmi fajn. Dobre, ja aj sadneme. Ďakujem. No, tak sa teda upokojíme. Tak jednoducho si sadnem trošku. Jednoducho, však sa so strapcami ťažko. No, to sú také, vieš, ťažké sú tie strapce. No, výborné hodnotenie ste dostali od poroty. Zatiaľ slovné, uvidíme teda. Ja, že teraz by tam nasekali dvojky, trojky, to by bolo vtipné celko. Uvidíme, no. Všetko sa môže stať. Potom to. Ja, že by sme si ešte raz pozreli tie spomalené zábery z tej rekapitulácie. Toto nie, čo to Tak, ne. No prečo máme pripravené? No bolo to vtipné, ty tam vzadu prechádzaš, pozri sa. Na chvíľku to uvidíme, že... Ďakujem, veľmi pekne leží. Náhodou okolo idúci štatista. Áno, presne. Toto sú... Ale spomalení veľmi pekne. Čo si mi nepovedal, že takto vyzerám? No, jak som ja vyzeral zle práve, že... No je to pometená okolo idúci. Ja si myslím, že to je veľmi pekný príbeh do jive-u. Ďakujeme. Tak to, ale aj zrýchlenie to bolo veľmi, veľmi fajn. No, tak toto si teraz za koľko tréningov zase stihla? A nie, tak trénovali sme každý deň tentokrát. No, trénovali každý deň, jeden deň hoďku, niekedy Tak potom každý 4 deň hodiny. vieš, záleží V od sobotu, keď bolo okolností. pekne, sme trávili v škole, lebo sme to nejak nestíhali, ale chvála Bohu, dobre to dopadlo. Teraz sme trénovali aj 5 hodín, ale nič sme neurobili, ale nevadí. Hej, to si viem predstaviť. A... Sú niekedy také dni. Ináč ty sa veľmi pekne smeješ, Nela. Ty máš smiech ako film zo slovenskej dediny z 50. rokov a tam sú také tie dievčiny, že keď je šibačka. Však? No ja presne, teraz mi to došlo, ale to je non-stop, takže ja už mám... Non-stop šibačkový smiech. Ale Zväčšujem nesmejem sa stále zase. Tak bolo to tak nastrihané, samozrejme manipulačne, aby to tak vyznelo. A zase je pekné, keď sa smeješ, skôr ako keby si tam plakala. A to si Peťo toľko vymýšľa? Čo sa týka... Ja naozaj mu neviem, kedy mu mám veriť a kedy hovorí pravdu, ja už Peťo neviem. No ináč Ja už je to, že ja hovorím furt pravdu, akurát mám v tom úsmev, tak niekedy mi ľudia neveria, ale akože stále Ale hovorím potom, keď pravdu. povieš, že klameš, tak to znamená, že si klamal, alebo ako? To ja nehovorím, že klamem. To Ani nikdy teraz nepovie. neklamem. Ja to si v tých dokrutkách hovoril. Dobre, ťažko sa vyznať, ťažko sa Ja vyznať. no, tak niekedy treba pre prospech veci, to je pravda, no. Ale Ďakujem zase ti. vtedy som neklamal, ja už som z toho zmetený Ja vlastne, tiež. takže ja už neviem to. Ja neviem už naozaj tiež niekedy. Ale pomohlo asi. Áno. Asi pomohlo. Uvidíme, čo povedia porodcovia, alebo teda čo ukáže pán Bednárik. 8. Ďakujeme. Pani Drexler, 9. Ďakujeme. Ďakujeme. pani Hubová, No mňa ste dostali, 10. Super, ďakujem. je tu prvá desiatka. Ja si myslím, že by sme si mali opäť pustiť spomalené zábery, aby bolo jasné za čo. Hej? Za krásnu chôdzu. Super, A ďakujem. pán Chlopčík, 8. no, Ďakujeme. Super, ďakujem. takéto čísla tu zatiaľ teda ešte neboli. Videla som si už strašne niekedy- šťastná. Ty si veľmi mladý človek, videla si už niekedy desiatku vo svojom živote? Na V Let's Dance som generálke. ju videla V Let's každý Dance rok. si videl, rozprávali ti starší, že Áno, videli niekedy. ja som to pozerala Hej, doma. No jasné, čo? To si mohla tak neskoro? Bola som hore, ale už potom to nočné som nevydržala, ale inak som vždy pozerala naozaj. Dobre, asi sa tam určite veľa snáď nepriučila, lebo inak by si tancovala asi inak. Fajn, tak ja viem, kde ste v tabulke, aj keď to neviem hneď rátať, ale budete asi niekde úplne hore, takže Nela a Peťo
majú 35 bodov. Ďakujeme. Pekne. A maximum známok od poroty môže byť 40, takže majú len 5-bodovú stratu, to je už čo povedať. A pred týždňom spadla 9, tento raz ďalší. My to si teraz tiež spomalená moderátorka. Áno, prečo my nie sme nikdy Ale spomalení? skúsa rozprávať spomalene. To je také veľrybie, ja neviem, či ma mi chce. Uvidíme sa aj o chvíľu. Skrátka spadla aj desina. A už nás aj odsekli. Nemusíme už nič hovoriť, keď chcete.